Mne ešte zaujímavé, že ak teda učíte už prvákov a nie všetci vedia po anglicky, idete s nimi už rovno po anglicky, alebo ešte im prekladáte po slovenčine? To je dobrá otázka. My sa vlastne bavili aj s Kristýnkou, že čo je dobré. Ono sú také rôzne názory na toto. Ja to beriem tak, že chcem, aby hovorili deti, nie ja. To znamená, že keď by som im mala vysvetľovať tieto nejaké hry a aktivity v angličtine, aj tak by nám to pozrieť na nejaká telátka, na to práta, takže vlastne im vysvetľujem tie veci po slovensky, ale s tým, že vlastne tie aktivity opakujem na každej hodine, len s inou témou, tak tým pádom tie deti už vedia. Čiže ja im poviem, že we're going to play tag game, a vytiahnem proste tie štipce a už vedia, čo ideme, ale predtým som im to vysvetlila v slovenčine, samozrejme. Ale potom už idem v angličtine. A vždy, keď niečo nové zavádzam, tak je to najprv v slovenčine a potom idem do angličtiny. Lebo nejde o to, aby oni rozprávali, nie ja. Najlepšie je akože dokázať, ale nie všetko sa dá. Nie všetko sa dá, presne tak. Či práve neísť tým spôsobom, že pôjde po anglicky a nedá tým po slovensky. Toto prosím vás nerobte. Lebo to je zase veľa času. Nie, to nejde vôbec o to, že je to veľa času. To je trošku taká neurolingvistika. To dieťa nutíme, aby vlastne otvorilo dva šuplíky. Slovenský, anglicky, slovenský, anglicky, slovenský, anglicky a to je zle. Lebo tým pádom v podstate to dieťa nedonutíte k tomu, aby rozmýšľalo v tej angličtine. A toto je našim cieľom. A vy keď vlastne mu poviete po anglicky a potom po slovensky alebo opačne, tak vlastne ono nemá motiváciu, prečo by som to mal počúvať po anglicky, keď to tak povie po slovensky. Čiže ja v podstate to odstrihnem tak, že ja im proste, oni vedia, že im poviem inštrukciu v slovenčine, keď im hovorím, zavádzam niečo nové a nevedia. A potom už iba v angličtine to, čo už vedia, lebo naozaj, aby mi rozmýšľali v angličtine, mi ide o toto.